A aj v tých prípadoch, kedy strana Smer sa tvári, že dokonca robí poriadok, tak naozaj veci viacej zhoršuje ako zlepšuje. Presne pred pol rokom sme spolu s Ivanom otvorili kauzu emisie, boli sme tu a informovali sme o svojich prvých podozreniach. A v podstate musím skonštatovať, že po nástupe pána Čaploviča sa situácia zhoršila oproti tomu, ako to bolo za pána Chrbeta. A máme na to dokonca aj rukolapný dôkaz. To, čo sa vlastne udialo po nástupe pána Čaploviča, kedy naozaj urobil niekoľko možno personálnych zmien a silných vyhlásení, sme sa v zásade pokúsili ako poslanci zmonitorovať na poslaneckom prieskume. Tento poslanecký prieskum bol zamietnutý vládnou koalíciou a bolo nám odporúčené, aby sme sa ako individuálni poslanci obrátili na pána Čaploviča a tieto svoje otázky s ním prejednali. Ja ako poslanec, ktorý komunikoval aj s ministerstvom za pána Chrbeta priamo, lebo tak vlastne začala celá kauza, že sme navštívili ministerstvo, som zdvihol telefón, zatelefonoval som dokonca aj pána Čaploviča. Dvakrát sme si vysvetlili, o čo sa jedná. Na tretíkrát mi zavolali z kancelárie, že to chcú písomne a napísali mi list, ktorý je jasným dôkazom toho, že takto zlé to nebolo ani za pána Chrbeta. Inými slovami, odmietli poslaneckú kontrolu. Odmietli poslaneckú kontrolu spôsobom, ktorý ako je absolútne drzý, v ktorom ešte dokonca píšu, že pýtajú si ďalšie relevantné dôkazy. Tu chcem pripomenúť, že to je stará taktika pána premiéra Fica, ktorý hovoril v tejto súvislosti o sabotáži, pýtal si do nekonečna nejaké dôkazy a skutočne pripomínal veľmi takého zvláštneho, až by som povedal, ľudového fiškála, ktorý pokiaľ naozaj nie je prichytený pri čine, tak ako bude zapierať do roztrhania tela. V tomto zmysle musím povedať, že aj uplynulý víkend naozaj dal zapravdu tomu, čo všetci cítime. Socialisti mali príležitosť v tejto kríze, nielen na Slovensku, ale v celej Európe, ukázať, že ich ekonomický prístup a vôbec politický aspoň niečo znamená. Takže po skúsenostiach z úpadku, do ktorého priviedli socialisti Maďarsko, po skúsenostiach z toho, že boli odmietnutí v eurovoľbách, najnovšie aj v Nemecku voliči naozaj vystavili socialistom absolútne správny účet. To znamená, že ich dali do takého mínusu, aký nepamätajú. Pán Paroubek v Čechách, tomu sa podlomili z očí v oči voľbám kolena a jednoducho sa zlakol volieb toho, čo by mohlo prísť. A treba normálne mi povedať taký jeden záver, ktorý naozaj súvisia s tým, čo vidím, keď robí strana Smer na jednotlivých ministerstvách. Aj na tom ministerstve, v ktorom som bol tento rok najviac zaangažovaný, aj pán Čaplovič osobne. Musím povedať, že proste napriek hospodárskej kríze najväčšej za vlády socialistov vždy bujne korupcia, klientelizmus, rozkradanie a ich politika sa nedá nazvať ináč ako protiľudová. Ja veľmi rád poskytnem ten dôkaz o tej komunikácii. Skutočne preraziť dno, ktoré nastavil pán Chrbet a pán Turský, to sa podarilo pánu Čaplovičovi. Vyhol sa verejnej kontrole a skutočne je to obrovská hanba. Pán Pešo, čo konkrétne chcete kontrolovať na ministerstve životného prostredia? Tie pôvodné dva pokusy, tie telefonické, vlastne viedli k tomu, že ja spolu s vlastne všetkými tými opozičnými poslancami hovorí, že pokiaľ sa budú môcť zúčastniť, sa zúčastnia, sa chceme porozprávať o emisnej zmluve, ktorá časť bola vypovedaná, nakoľko podľa nášho názoru bola tá najmenej dôležitá časť vypovedaná, čo bude s 15 miliónmi eur, ktoré nám ešte firma Interblue Group dlží. A chceli sme sa takisto popýtať aj na ostatné kauzy, napríklad na Pezinskú skladku a tak ďalej. Toto ja som považoval za normálny spôsob komunikácie, ktorý za pána Chrbeta fungoval. Zdvihli ste telefón, zavolali do kancelárie ministra. Urobil som to dvakrát, povedzme, že neboli na prvýkrát veľmi vo forme, tak som bol veľmi korektný, urobil som to ešte raz. A potom po druhom raze mi naozaj napísali, že teda oni to potrebujú písomne, lebo pán Čaplovič naozaj má zložitý program a tak ďalej a tak ďalej. To zase som si nevšimol na jeho práci, ale verím tomu. Takto som už napísal naozaj len mail, ktorý súvisel s emisiami a dostal som odpoveď, že on uvíta každého, kto má dôkazy, bla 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 bla, ale v zásade odmietavé stanovisko. Každý, kto to prečíta, si to môže pozrieť. A hovorím a tvrdím na základe tohoto horšie ako za Chrbeta. Tam nemali problém. Tam naozaj nemali problém otvoriť poslancovi dvere. Pokúsite sa o ten mimoriadny výbor s tým, že by ste tam išli už potom oficiálne?
Pán Čepi, áno, situácia je taká, že pokiaľ niekto naozaj odmieta túto poslaneckú kontrolu, pokiaľ niekto podlieza doslova látku, ktorú nastavili ministri za SNS, v tomto prípade pán Čaplovič, tak musíme použiť všetky páky. Inými slovami, normálne, proste keď si to pýta záplatu hrubú, no tak nech sa páči. Ja s týmto listom budem musieť navštíviť aj koaličných poslancov, nakoľko považujem za tak veľmi drzí, že by mohli zdvihnúť ruku za ten mimoriadny výbor, respektíve mimoriadny poslanecký prieskum. Otázka je to naozaj načasované, lebo mám správy, že už na budúci týždeň by možno mohol byť riadny výbor, ale to, o čo mi pôjde, je, že budem apelovať aj na poslancov koalície, že toto si naozaj nemôžeme nechať. Toto si naozaj nemôžeme nechať, aby jeden minister a podpredseda vlády nedokázal zmobilizovať svojich úradníkov alebo seba samého, aby vôbec bol schopný komunikovať o týchto kauzach. Ivan má veľmi, veľmi dobrú poznámku, tie eurokauzy, my sme sa na ne opakovane pýtali, spadlo to podstvo a je to samozrejme téma, ktorá je stále otvorená. Ale pokiaľ ste na tom tak, že jednoducho kancelária ministra nie je schopná, respektíve odmietne to stretnutie, tak musíte použiť to, čo vám ústava umožňuje. A ja som si naozaj myslel, že horšie ako za ministrov SNS nemôže byť, ale ja znova pripomeniem, 23. marca sme tu sedeli práve s výsledkom, keď sme sa obrátili na ministerstvo s týmito otázkami, kde s pánom vtedajším členom Rady proti kríze, s pánom Tvaroškom sme jednoducho boli prijatí, kde nám tie dokumenty ukázali, boli pochybné, ja som ich tu proste niektoré rozdal a tá vlastne tá kauza začala, hej, ale aspoň nemali problém otvoriť dvere. Tak to som veľmi zvedavý, čo tam pán Čaplovič pečie, keď má s tým takéto veľké problémy. A môžem vás ubezpečiť, že keď to len trochu pôjde, tak tam budeme mať taký riadny poslanecký prieskum, že naozaj ho tieto chútky byrokratické, socialistické prejdú. Ja som jednu vec vôbec ako k celej téme tejto našej tlačovej konferencie, kde naozaj si myslím, že zodpovedný za celú túto vec je ten líder a to Smer. A mne naozaj nikdy nenapadlo, že budem na nejakej tlačovej konferencii chváliť ministerstvo pána Chrbeta za spôsob, akým im to viedol. Ale chcem jednu vetu povedať. Pokiaľ by takým spôsobom, akým pán Čaplovič vedie teraz ministerstvo, fungoval pán Chrbet, tak kauza emisie vlastne nevznikne. Lebo by sme sa nedostali k základným informáciám. To je jasný dôkaz toho, že ten, kto tu je zodpovedný za to všetko, čo je na našej stránke, je naozaj Smer. To sú ich praktiky.